Potrebovala by som tvoj vlas. Môj vlas. Áno, tak budeme veštiť, vieš čo? Tak, čo to robíš, krátka? No. Aký dlhší, jo? Dlhší? Hej, Nemám. ale toľko vlasov, čo ty máš, ako levica sa si. Stačí ti takový? Biela levica. Hej, niečo tam ustrihne, dobre. No, takto, no. Hej, no, dobre. Ukáž? A to je veľa. A tak daj sem, no už. Počkaj, to prevlíknem. To spĺbe. To je pravé. Tá pravá to vzala do ruky? Hej, počkaj, ja to zrobím. No dobre, už to je. Víš, tak. No, ako sa máš? Dobře, no. Tak víš co. Čo? Normálně. No, to je, A ty? No tak, vieš čo, no, tak chodím do roboty. Chodíš? Hej, A co děláš? tak predávam lahůdky, vieš. Lahůdky? Hej, Hmm. leniny. Tam kabanosy máte? Hej, aj šunku, aj ajdam. Mhm. Aj maďarské klobásy. Máš ráda? Hej, tak kusvatine by som si takhle Dala. čo si dám. No. Dáš si. A čo si taká sprostá, že sa tak smeješ? No, no. Nemáš rada čabajky? A muže máš? Ja? Ty? Nie. Nemáš. Tam mám len synčeka svojho. A, to je tvůj Janka. synčík. Hej. Mhm. No. Ale Pekný. taky pekný, vyžratý. Hej. No, však to je dobré. On je statný. Statný. Hej. A pekný. A pekný. Áno. Vidím, Krásny vidím. pom. Však vypadol zo mňa. No. Však všimni si, ako ja som krásna. Ako Gina Lollobrigida. Tak mluvil Aranko o tobě, že jsi nádherná. No, som sama, vieš. Že máš šťastie taký som čarovný... Nemala som šťastie, vieš. Mhm. To je ako, že pravú lásku ja som nespoznala. No, ale ty snad áno. Verím, akože, vieš čo. A volá, kedy sa stane, že proste si myslíš, že jablúčko ako je pekné, sladúčke, ale zahryzneš sa. Proste Taky samý sliz. slíz. Hej, to sa mi stávalo. Máš vieš. cigaretu? Hej, tam sú. Prinesie.